Simba. Čo si zase vymyslela? Toto je Ibojka. A Simba tá preskúmala zase výšky. Sačatá si brúsi pazúriky. A ešte... Aha. A už leze... Ťa tam pes zožere, keď tam pôjdeš, uvidíš. No čo je ty? Kam sa ty zase vyberáš, prosím ťa pekne? Vieš, že sa to nepatrí nakúkať sedom cez plot. A tu je naša najmenšia. Síska. Síska. Sísi. No dobre, kočky. Idem na chvíľočku od vás preč. Správajte sa slušne.